Pred reprezentačnou prestávkou pokračovala Fortuna Liga všetkými zápasmi bez jediného víťazstva hostí. Náš dnešný magazín však nebude iba o výsledkoch. Vítajte pri jeho sledovaní. No a s určitosťou sa dnes pozrieme aj na víťaznú premiéru Nora Hrnčara na lavičke Michaloviec. Na rozdiel od Trnavy bodoval naplno Slovan, ktorý má v tabuľke už 13-bodový náskok. No a naopak už 12 zápasov nevyhralo Pohronie, ktorému sa záchrana výrazne vzdialuje. No a nielen o týchto témach sa budem v štúdiu rozprávať s našim futbalovým expertom Marekom Saparom. Vítaj. Pekný povečer prajem. Som rád, že si tu. No keď si to na úvod tak len zosumarizujeme, čo máme za sebou aj v tej skupine o záchranu, ale aj o titul, opäť vyrovnané zápasy. Vo väčšine prípadov. Áno, vo väčšine prípadov vyrovnané zápasy, ostatné myslím si, že tak asi, ako sa možno aj očakávalo. Takže liga nám pokračuje v zabehnutých kolejach. Ty si to povedal. A z hľadiska asi tých výsledkov bez nejakých výraznejších prekvapení tento víkend? Ja si myslím, že áno. Ako ja som skôr som možno očakával viacej od zápasu Žiliny s Dunajskou Stredou. Skôr som tam predpokladal, že Žilina doma zaberie. A že získa 3 body, ale inak myslím si, že všetko podľa očakávaní. Ty si videl všetky zápasy, samozrejme my si ich rozoberieme podrobnejšie, ale opäť taká tá vyrovnanosť a boj o každý bod sa ukázal na trávniku. Tak to asi bude až do konca súťaže. Jednoznačne, teraz každým kolom, každý bod je veľmi cenný a myslím si, že každé mužstvo sa snaží jednak vylepšiť to postavenie v tabulke. Bojuje sa po Európu samozrejme. Bojuje sa o záchranu. Neviem, či sa to tak dá nazvať v prípade Pohronia. To už je tam viac menej ako keby také isté, ale myslím, že tam bude ešte zaujímavý boj o barážovú priečku. My sa samozrejme k všetkým zápasom dostaneme podrobnejšie a začíname v Michalovciach, kde má za sebou víťaznú premiéru náš bývalý kolega Noro Hrnčar. Kiziridis. Ťažil teraz zo Suľovej práce, pohral sa s dvojicou protihráčov, center do pokutového územia, takúto ošima ešte Čegle, Jubek, spolupráca dvoch veľmi skúsených hráčov Vionu takmer skončila za Andriom Kožucharom tohto roku. Rozdanovský vrátil do Zlatých Moraviec, sledujeme Jubekov center na zadnú žrť Bednár. Tam neprepálilo všetko, čo mu stálo v ceste. Jubek, narazil si s Mondekom, pekná kombinácia, lopta sa síce do siete dostala, ale z tej bočnej strany a v 54. minúte sa tak Mondek nedokázal presadiť. No, to letelo do priestorov prednej tyče, naskakoval tam po druhý krát Ránko, zblokoval to Neofitidis, ďalší náskok, tentokrát Vaška a koncovka Mitrosa Popovica. Kiziridis, Neofitidis, Kanu. Ukázal sa pekne zbaviť Tomčeho Grozdanovského. Navyše výhoda pre Michalovčanov. Výborná lopta na Marcita. Zaskvel sa Patrik Lukáč. 75. minúta. Tak toto bol veľmi pekný futbalový moment, ktorý si Kanu urobil v podstate sám. Uvidíme, ako skončí tá akcia. Lopta je v sieti Patrika Lukáča. Vlastný gol. Ak som dobre postrehol, tak by to mal byť Neofit, ktorý paradoxne ešte jeseň strávil v drese Michalovčanov. Čeglej loptu dopredu nenakopol, takže by až Tomáš Dubek, ale ten nákop prišiel po hvizde hlavného arbitra Martina Doála, ktorý ukončil tento zápas. Ja som tam mal osobne asi pol minúty predtým tú toľku. Myslel som si, že brankár je trošku vyššie, tak som to zakončoval bohužiaľ do neho, ale chvála Bohu, Popo to dobre dohral a no, neho si strhol vlastne. Vo väčšine klubov to tak bývalo, že fakt, že nový tréner môže byť nový impuls a dnes sa nám to potvrdilo. Nechali sme na ihrisku srdce a získali sme podľa mňa zaslúženie 3 body. To, čo ma veľmi teší a zároveň sa mi nejak utvrdzuje, že to mužstvo je naozaj učenlivé a vývoja schopné. Tento zápas bol o tom, že super mal pár nejakých štandardných situácií, rovikopov. My sme si vytvorili nejaké šance, ktoré sme nepremenili. Na druhej strane sme si strelili vlastný gól. Ešte dosť bodov a ideme bojovať až dokedy to pôjde. Ja som už bol v takej situácii, takže bude to ťažké, ale ja verím tomuto mužstvu.
Zmena trénera v Michalovciach minimálne v tomto prípade teda sa oplatila, ale ja myslím, že celkovo to je asi taká stavka na istotu angažovať Nora Hrnčara. Aký je tvoj názor? Tak je to skúsený tréner, ktorý má rád poriadok, disciplínu, kde zavedie nejaké pravidlá, ktoré sa musia dodržiavať, a myslím si, že v hre o záchranu toto je veľmi dôležité. Mať to proste tú kabinu presne nastavenú tak, aby to fungovalo všetko na 100%, a potrebujete body. Čiže či už je to pekný futbal, alebo nepekný futbal, to proste nikomu nezaujíma, zvlášť v kluboch, ktoré sa zachraňujú. Keď pôjdu 3 body, tak proste nikto sa vás nebude pýtať na to, ako ste hrali. Minimálne teda, čo hrá v jeho prospech, sú tie skúsenosti. Myslím, že toto bol jeho 200. zápas na lavičke. Ale on dokonale pozná súťaž, že vôbec nepotrebuje nejaký čas na zoznamovanie sa ani s tímom, ani s tou súťažou. Nie, on má všeobecný prehľad proste o našej lige, o hráčoch. Myslím si, že keď išiel trénovať do Michalovec, tak presne vedel o hráčoch, čo môže od nich očakávať, ich silné, slabé stránky a podobné veci. Čiže toto mal určite zvládnuté. Ako hovorím, má veľa skúseností a myslím si, že on si dobre rozmyslel, že do čoho pôjde a do čoho nie, a vybral si Michalovce a prvý výsledok mu zatiaľ vyšiel. Keď som hovoril o tých číslach, teda v prípade Nora Hrnčara 200 zápas, Tomáš Ďubek 421, Igor Žovšak 417, rekord teda počet štartov je 422. Asi sa dá očakávať, že dlho Viktor Pečovský nebude tým rekorderom. Tak už nie asi dlho po reprezentačnej prestávke. Asi to Tomáš Ďubek dobehne, ale samozrejme tam aj Igor Žovčak, ktorý ako keby mladol. Takže tam bude ešte zaujímavé vidieť na týchto dvoch hráčov, pokiaľ budú zdraví, že pokiaľ to dotiahnu. Uvidíme. Myslím, že veľmi podstatní hráči, teda nielen na ihrisku, ale aj v kabine. Poďme k ďalším zápasom a pokračujeme v Žiari nad Hronom, kde Pohronie opäť nezvládlo svoju úlohu a nevyhralo ani 12. zápas za sebou. Zlova udržalo tú hre, môže s ňou hrať. Výmena so Steinhubelom, opäť Bangala, Bangalov centera. Steinhubel na vano! Pohronie ide od 16. minúty do vedenia. Parádna akcia domácich po pravej strane. A šťastným strelcom Christian Steinhubel. Na druhej strane lačný puk Landriča, ale odrazenú loptu zbiera Stáž. Stáž rozťahuje hru na pravú stranu. Výborne Milan Simčák Laurovi ukradol možnosť. A teraz na opačnej strane kombinácia s Blautom, opäť Simčák. Teraz je to otvorené pre Steinhubela. Steinhubel to má náravnou a nechal vyniknúť Matia Lukša. Zajímavá štandardka, 44. minúta. Center na prvú tyž nadvihnutý. Teč a gól Dragan Andrič. Vyrovnáva na 1-1 v 44. minúte. Dokázali gólovo udrieť po štandardke. Zúžitkoval sériu tečov, po ktorých zaznamenáva tretí gól v tejto sezóne a prekonáva Legianka. Šimčák sklepával loptu Pajerovi, ten však fauluje. Pajer vidie žltú kartu a keďže je to druhá, tak je to červená. Bangalová ďalšia obrovská chyba, Laura, Gerard. Gerátov lob a letí ponad Legiangovú bránu. A v tejto chvíli záverečné tri hvízdy arbitra Gemzického. Pohronie získalo bod. Veľmi ťažký zápas, ťažké ihrisko bolo. To bol jeden bojovný zápas, kde v podstate rozhodovali chyby v šestnáctkach. Ako som už veľakrát rozprával, ja si vážim každý bod z ihriska supera a pre nás tento bod je mimoriadne cenný. Takže chlapci ten zápas odmakali, odbojovali. Od tej 15. 20. minúte po inkasovanom gole sme sa trošku prebudili. A si myslím, že s prehľadom sme dovedli zápas do remizového konca. Takže ja mužstvu gratulujem zisku bodu a natiahnutí sérii. Jednoznačne za mňa dneska ovlivnený a nesprávnym rozhodnutím o červené karte a vyndání Pajera. Myslím si, že to byl nešťastný krok od rozhodčích. Pomaličky to plánujem, už máme to vek. Niektorí tréneri o tom vedia, že by som to chcel potom nejak preorientovať na toho stopera, ale všetko má svoj čas, ale teraz som si myslel, že to môže pomôcť týmu, tak ja už sa snažím robiť všetko preto, tak skúšame hocičo. Ten post mi je veľce známy, hral som to od malička a potom som bol v podstate záložníkom a útočníkom, čiže ja to poznám veľmi dobre, nie je to nič nové pre mňa.
Liptovský Mikuláš natiahol tú bodovú sériu už na 8 zápasov a z toho pohľadu výsledku je úplne jasné, kto je na tom lepšie aj po tomto dueli. Veľmi dôležitý bod pre Liptovský Mikuláš. Samozrejme, oni potrebovali to pohronie udržať na minimálne tých bodoch alebo na tom rozdieli, ktorý bol aj pred zápasom, a to sa im podarilo. Zápas pre mňa veľmi zaujímavý. Ja som ho zvlášť som sa na ňo tešil a chcel som vedieť, ako bude reagovať pohronie. Predsa len ten bodový rozdiel je už obrovský a chcel som vedieť, akým spôsobom budú bojovať ešte vlastne do konca ligy, že či majú tú motiváciu v sebe, ešte tú takú chuť naháňať tým ústav pred sebou. A zápas bol z obidvoch strán podľa mňa zaujímavý. Bolo to zaujímavé vidieť, ako reaguje jedno aj druhé mužstvo, ale myslím si, že Mikuláš veľmi skúsene a dobrou hrou, organizáciou hry vlastne držal pohronie ďaleko od brany. Kto pozorne sleduje pohronie, po každom zápase sú tie rozhovory podobné. Oni vždy povedia, že dobrý zápas, len im chýba tá nastavba, a to je asi aj tá otázka kvality. Nie sú vyložené slabší proti tým tímom, ale nevyhrávajú, čo je ich veľký problém. Ale keď ešte ostanem pri tomto súboji, keď si videl tú predzápasovú zostavu, a teda Miloš Lačný, hráč, ktorého ty dobre poznáš, pretože ste hrali spolu v Ružomberku, povedal, že to hrávalo a teraz sa tam chce vrátiť, pre teba prekvapenie? Bolo mi úplne z toho smiešne. Trošku tak to poviem, ako som to cítil vtedy, keď som ho tam videl. Áno, Miloš inklinoval k tomuto postu stopera, už dávnejšie o tom rozprával, že on by sa tam dobre cítil a že by to vedel zahrať. Samozrejme, jedna vec je ten pocit, druhá vec je proste tie skúsenosti s tou hrou na tom poste. Mne to príde už takým spôsobom, akože pokus omyl. A skúšajú čokoľvek v pohroní, aby to možno nejakým spôsobom naštartovali, zobudili. On sa tam snažil organizovať tú hru, povzbudzovať svoje mužstvo, ale veľakrát proste opustil ten priestor toho stopéra. Čiže niektoré také veci, netaktické, ale samozrejme z toho pohľadu, že to dlho nehral, alebo proste to hral niekde v mládežnických kategóriách, tak jasné, len proste toto mi príde už také až priťahnuté za vlasy. No uvidíme, bol to jeden zápas, či to bude dlhodobejšia záležitosť, dozvieme sa v tých ďalších súbojoch, ale tiež si ho ja osobne na tejto pozícii predstaviť neviem, dozvieme sa. Poďme mi ďalej a ideme na súboj, ktorý zvládol na rozdiel od Pohronia v domácom prostredí Trenčín. Začiatok dnešného zápasu, ešte raz vás vítame na štadióne Sihoď a veríme, že naši chlapci tento zápas dotiahnu do úspešného konca. Dobrá práca Vitana, ktorý si pýta dobehu loptu, šprintuje s ňou do pokutového územia Vitan. Vitan si musí počkať na svojich spoluhráčov, šanca 1-0! 7. minúta, skvelá rýchla kontra, jednoduchá akcia. A nakoniec Senica vyhráva 1-0, skvelý začiatok, podobne ako proti Michalovciam. Suárez je v pokutovom území, pekne si zasekol svojho protivníka. A nakoniec je to gól 1-1 s číslom 11. Filip Azango, 12. minúta a na Sihoti máme nerozhodné skóre, 1-1. Totková pekná prihrávka do krídelného priestoru, kde je svoboda Juraj Piroška. Teraz bude priestor na presnejší center, na vzdialenšiu žrť. A nakoniec lopta takmer skončila v bráne. Výborná reakcia Michala Kukučku. Chropovský so spoluhráčmi si teraz musí dávať veľký pozor. Signál. Strela spoza pokutového územia. Nádherný gól, ktorý strelil v 42. minúte Filip Bajnovič. Jeho Fortuna ligová gólová premiéra tu na Sihoti. Trenčín vyhráva 2-1. Teraz robia domáci chybu. Milan Jurdík tesne míňa bránu Trenčína. Obrovská príležitosť Senice v 51. minúte. Môžeme si o ňom povedať viac, pretože sa črtá veľmi nebezpečná situácia. Jakub Kadák v 55. minúte. 11. gól kapitána Trenčína v prebiehajúcom ročníku. Trenčín vyhráva nad Senicou už 3-1. Bajnovič pekne na Kadáka. Kadák je v šanci. Nakoniec kapitán Trenčína nastrelil v 60. minúte konštrukciu brány. Dobre postavená pravá žrť Matúša Chropovského. Toto bude možnosť pre Trenčín. Trenčín vyhráva 4-1. Diegoš Kupusovič a jeho prvý gól za Trenčín v štvrtom tohto sezónnom zápase. V
tejto chvíli Peter Kráľovič končí zápas v súboji dvoch najlepších tímov skupiny o udržanie sa. Trenčín zdolal Senicu 4-1. Každý jeden gól je pre mňa veľká motivácia a chcem na sebe robiť ďalej a chcem tie góly dávať ďalej. V prvom rade si myslím, že ide o tie tímové výkony a tímové ciele a samozrejme ja som rád za to a budem sa snažiť, aby som to dotiahol do konca. Chceme sa zlepšovať, aby sme proste boli viac konkurencieschopní, nielen teraz v týchto zápasoch, ale aj do budúcna, aby sme proste už dokázali sa etablovať v tej prvej šestke do budúcna, teraz vravím. Trenčín vyhral o 3 góly, Marek, ale ani tento zápas nebol taký jednoznačný. Do tej 55. minúty tá zlomová nevyužitá šanca hostí, to bolo rozhodujúce v tom súboji? Myslím si, že áno. Ono, ťažko sa mi hodnotia zápasy Senice, pretože na jednej strane ten výsledok 4-1, keď dostanete 4 góly od Trenčína u nich doma, proste nepoviete si, že je to nejaká tragédia, ale napriek tomu tie výkony v Senice, keď na nich pozerám v tej situácii, v ktorej sa nachádzajú hráči, klobúk dole pred všetkými hráčmi, pred realizačným tímom, akým spôsobom sa oni chystajú na zápasy, v tej situácii, v ktorej sa nachádzajú, akým spôsobom nachádzajú motiváciu ísť na zápas, bojovať. Není to odovzdané mužstvo. Není to odovzdané mužstvo, aj keď už samozrejme v tejto zlej situácii prídu nejaké chyby alebo v nejakej strate koncentrácie. To sú také normálne veci. Potom samozrejme dostanú góly, ale není to fackovací pának. A fakt, chalani podľa mňa si zaslúžia oni absolutorium za to, akým spôsobom ešte Senica stojí v tabulke. Úplne s tebou súhlasím. A keď sa rozpráva o Senici, naozaj toto je najdiskutovanejšia téma. Nielen tohto týždňa, ale aj tých predchádzajúcich. A my sme sa aj na to pýtali práve senickej strany po zápase v Trenčine. Ešte sme išli aj v pohári do semifinále a mali sme ťažký teraz týždeň za 7 dní 3 zápasy a v tejto situácii to nie je jednoduché a tento týždeň si myslím, že sa veľa rozľúskne. Potom v podstate je koniec mesiaca a tam už vieme, čo môže po konci marca nastať, takže hovorím, uvidíme, nechceme niečo predbiehať. Ja pak slyším v televízii, že vyjádření činovníků svazu, že byli ujištění majiteli, že dělají všechno pro to, aby se to dohrálo. Co to je, dělali všechno? Zjišťuje to někdo? Já dávám jenom otázky. Co to je jako dělat vlastně pro to? Jakože dostaneme autobus a jdeme na zápas, nebo jak jsem říkal, já můžu dát výpověď až k prvnímu čtvrtý, takže je reprezentační pauza. My samozřejmě ten tréninkový proces upravíme těm našim podmínkám, které jsou neúplně ideální. No a uvidíme, co se během těch 14 dnů stane. Tak myslím, že trenér a hráči to popísali úplně přesně. A ja na to nadviažem, no tam je situácia, alebo to riešenie jednoducho, oni potrebujú dostať výplaty a potom budú fungovať. Naozaj znie to jednoducho, ale pre tých hráčov je to životne dôležité. Jednoznačne. To je... Už živíte rodiny, možno ste aj slobodní, ale proste potrebujete si kúpiť jesť. Ako to sú veci, ktoré... Až mi je trápne rozprávať o tom, keď sa bavíme v súvislosti s našou najvyššou súťažou. Je to prvoligové mužstvo. Tie podmienky, ktoré oni tam majú v rámci toho štadiona, nejakých tréningových plôch, ono je to všetko také pekné, ten areál celý vybudovaný, ale proste keď niekto nedostane 6 alebo až 10 mesiacov výplatu, ako ja hovorím, klobúk dole pred nimi, ako oni ešte vzdorujú tej situácii, ako sa k nej postavili, ale uvidíme, čo bude od 1.4. Uvidíme, lebo naozaj to je ten dátum, kedy hráči, teda asi aj realizačný tým, dajú pravdepodobne výpovede. Možno sa teda dozvieme v tých najbližších dňoch viacej. Poďme si to zosumarizovať, čo teda je za nami v skupine o udržanie sa a ukážeme si tabuľku, v ktorej je najlepšie Trenčín. Aj keď už naozaj veľmi málo sa hovorí o tom poslednom mieste, ale o tom Baražovom sa hovorí viac. Bion na prekvapenie je stále tam, čo som si myslel, že bude oveľa vyššie. Tak aká je tvoja prognoza? No týmto zápasom Michalovciak Bion dosť stratil. Myslím si, že keby aspoň udržal remízu, no by to bolo trošku iné a lepšie a dostal by vlastne potlak ešte tému sa pred sebou. 6-7 bodov už je veľká priepasť,
napriek tomu, že majú skúsené mužstvo a proste niektorí hráči sú zvyknutí na takýto tlak a to, čo príde určite v posledných týchto zápasoch, tak to už bude veľmi ťažké dobiehať. Naozaj, čas sa kráti, ale stále v úvodzovkách, teda stále 7 kôl pred všetkými týmami a teda aj pred Vionom. Poďme mi do skupiny o titul a začíname v Žiline. Janošik už je v 16-ke po náražačke, dokázal vystreliť, tak toto sa bude preverovať s najväčšou pravdepodobnosťou. Pozrime sa ešte raz na tú situáciu, zakončenie. Fú, tak z tohto záberu. Asi nie. Bolo to tesné, ale bolo otázne, či lopta prešla celým objemom. Nebol v žiadnom prípade. Vidíme trojicu hráčov v zeleno-žutých dresoch a napokon strela spoza 16-ky opečiatkovala brvno, ale z tej hornej strany. Takže odkopávať bude od brány Ricardu. V dnešnom stretnutí je zatiaľ všetko otvorené. Filip Mráz, napokon neudržal loptu na kopačkách. Pozor na Ferlindena. Má priestor na prihrávku. Skúša to individuálne. Otvára skóre Dunajská streda. 43. minúte vyhráva 1-0 Tibo Ferlinden s prvým gólom vo Fortuna Lige. No a Žilinčania teraz opäť vlastnou chybou v nebezpečných priestoroch pred 16-kou sa dostávajú do nezávidenia hodnej situácie. Na Ďuriša, aj sa mu podhrilo loptu udržať na kopačkách, hodil si ju do 16-ky, už je v dobrej pozícii. Toto podľa Michala Smoláka nebol faul, Minárik má loptu stále na svojich kopačkách, Žilinčania pokračujú v útočnom ťažení. David Ďuriš je už na nohách, na Čechrany center, na Kvapa. Žilina vyrovnáva v 56. minúte na 1-1. Autorom gólu je Jakub Aur. Zlatá hlava Žilinská. Áno, konečne ho našla tak, ako si predstavoval. Stačilo to len jemne líznúť a skončilo to sieti. Áno, začneme odznova, ale neviem, nechápem, prečo sa hrá Žilinskej stredy uhol tomuto súboju. Aha. Pozrime sa, kto pre dnešok dohral s deviatkou. Lukáš Jánošík prenechá miesto práve Adriánovi Kaprálikovi. Petička na Mária Sauera. Ten videl na hranici 16-ky Davida Ďuriša v tandeme Ilko. Dokázal loptu udržať, obišiel vo hráču späť na prihrávka. Herný gól! Adrián Kaprálik stať po 30 sekundách na hracej ploche. Oslavuje svoj 50. zápas našej najvyššej súťaži gólom na 2-1. Žilinčania sa oprávnene tešia, pretože ten druhý polčas im zatiaľ vychádza nad očakávania. Na behu David Ďuriš. Cíňujú Sebastián Nebila. Ďuriš výborne individuálne hodil si loptu na lavačku. Prúdka do druhej vlny. Poslednej chvíli Ciganík zdá druhýkrát Ricardo Ferreira. Infarktové situácie pred bránou Dunajskej stredy. Žilinčania naozaj až na Adriána Kaprálika, všetci nastúpení. Teraz už vo vlastnej 16-ke. Nepríjemná lopta, ktorá zapadla z ničoho nič. Mumu. Do vinklu Mumu. Tak Brahim Mumu to zobral, nie že do vlastných rúk, ale do vlastných nôh. Aj sa tak deje v tejto chvíli. Michal Smolák bez čo i len sekundy navyše pískol do píšťalky a ukončil zápas, v ktorom Žilina remizovala s Dunajskou stredou 2-2. Tak určite je to veľké sklamanie, keďže celý zápas sme ich vlastne tlačili, boli sme na ich 16-ke a za stavu 2-1 sme mali čistú tutovicu dať na 3-1, na 3-krát sa nám to nepodarilo a potom neviem, začali sme braniť a tam akurát tedy mali, oni nás trošku zatlačili, mali tam center, boli nebezpeční a nakoniec sme dostali taký gol krásny. Myslím si, že to bol pre divákov veľmi zaujímavý zápas. Oba týmy si vytvorili veľké množstvo šancí. Celý týždeň sme trénovali na umelej tráve a zaslúžili sme si viac šťastia. Ale neviem si predstaviť, že by sme prehrali, takže remíza je taká polosladká, polokyslá. Inkasovali sme v podstate v 90. minúte, čo naozaj je nešťastné a
mrzí nás to veľmi. Samozrejme, super mal šance, ale my sme mali, dvakrát sme trafili brno, takisto sme mali ďalšie príležitosti, kde aj keď odskočíme na 3-1, je po zápase, si myslím. Je pozitívum to, že sme dokázali v podstate ten zápas s ťažkým superom otočiť na 2-1 a hovorím, ten druhý gól, čo sme dostali, som nevidel, ale je to škoda, pretože sme chceli víťazný impuls. Nemali sme dobrý vstup do druhého polčasu. Čo už nebolo prvýkrát, čiže dostali sme dva góly, dostali ešte nejaké šance tam mala Žilina. Niečo sme mali aj my, ale naozaj chvála Bohu, že Brahim to výborne tráfil na konci a máme aspoň ten bod. Dac uhral v Žiline remizu, z môjho pohľadu veľmi šťastnú. Aký je tvoj názor? Tak istý, ja si myslím, že veľmi, veľmi šťastnú remizu, pretože bránenie Dunajskej Stredy a niektorých hráčov z Dunajskej Stredy je až zázrakom, že tam padli iba, alebo inkasovali iba dva góly v tom zápase, pretože tam bolo niekoľko až smiešných situácií, ako vyzerali niektorí hráči, či pri prvom góle, pri druhom góle. Potom tá Myslovičová šanca, proste hráči jeden proti jednému, to absolútne nezvládali. Ilko jeden proti dvom krásne naserioval na gól druhý, takže tam je veľa problémov a ak v tej hre, myslím, herne to nejako nie je dobre poskladané, ale zase na druhej strane 90. minúte, keď takto trafí nádherným spôsobom hráč, tak aj to treba vyzdvihnúť. Trochu paradoxné je teda to hodnotenie Joao Janeira. Na základe toho, čo my hovoríme, ak to ten zápas videl, moc by som s tým nesúhlasil, teda, že pre nich by to bola nezaslúžená prehra. Poviem to na rovinu, pre mňa je veľmi veľa jeho vyjadrení paradoxných. Na rovinu to vravím. Až niekedy, keď pozerám zápas a počúvam jeho hodnotenie na tlačovke, sa mi zdá, ako keby on bol na inom zápase. Fakt, to poviem na rovinu, mne táto Dunajská Streda nesedí. Ja to poviem úprimne, na to, na čo sme boli zvyknutí, takým spôsobom, ako sa Dunajská Streda doposiaľ prezentovala v posledných sezónach, aký pekný futbal oni hrali, koľko divákov tam chodilo, ich pozbudilo a videli ofenzívny futbal, že keď dostali dva góly, dali štyri. Toto bola podstata, myslím si, také Dunajskej Stredy, tej také ofenzívnej v tých podmienkach, v ktorých oni pracujú. Momentálne, nech sa na mňa nikto nehnevá, mne sa Dunajská Streda momentálne nepačí. Jej herný prejav je pre mňa sklamaním a preto ja veľakrát sa čudujem, čo počujem od trénera, vlastne po pozápasových tlačovkách. Som zvedavý na trénerovú budúcnosť a nie si jediný teda s týmto názorom. Čo teda ale môže byť pre Dunajskú Stredu čiastočným uspokojením je situácia z nadstaveného času, ktorá sa stala našim momentom kola. No a ja teda hovorím o momente a góle, ktorý sme videli spolu už niekoľkokrát. A teda trafiť takto parádne, to sa možno podarí raz v kariére. Aký je tvoj názor na tento presný zásah? Asi viackrát asi nie, ale nádherná strela. Fakt klobúk dole pred ním. V nohe to má určite, ale je veľa futbalistov, ktorých tu nohe má, ale takto sa im to nepodarí trafiť. To je proste aj zhoda nejakých takých okolností, náhod. Aj trošku, ako vidíme, tá lopta tam trošku zapláva z toho druhého pohľadu. Tam je krásne vidieť, ako ona padala dole, obtrela sa o žrť. Nádherný gol. Najmä ten pohľad zozadu je výborný a tá lopta v tom vzduchu sa vôbec nehybe. Naozaj, ako teraz to vidíme, ako si povedal, trochu zaplávala. Špekulovať o tom, či to bolo chytateľné, je naozaj veľmi zbytočné. On to trafil priamo, nie je absolútne nechytateľná strela, to tam žiadny nárok nemal. Ona presne preletela ponad brankára, kde sa on nemôže dostať a pekne zapadla a od žrde sa dostala do brany. Určite by som dal na prvé miesto do svojho životopisu, teda ak by som sa chcel predať. Poďme mi na ďalší zápas, pokračujeme na Tehelnom poli, kde Slovan zdolal Sereď. Teraz tých minút dostáva viacej. Teraz pozor na Demarkovú chybu. Morong okamžite prihrávka. Gól! Sereď vedie na Tehelnom poli 1-0. Adam Morong potrestal zaváhanie Vernona Demarka alebo takú smolu pri spracovaní a pri kontakte s loptou, pretože to vyzeralo na tak skúseného hráča, akým je Demarko, že si poradí so situáciou, ale nevyšlo mu to. Pozor na tento center. Dobrá hlavička! Guram Kašia v 40. minúte zakončuje štandardnú
situáciu a vyrovnáva na 1-1. Áno, presne táto situácia z tých posledných minút je to vyústenie toho, čo sme videli na ihrisku, tá aktivita Slovana. Súboj mužstiev, ktoré sú v tabulke od seba až 21 bodov vzdialené, teraz môže dostať už na tú správnu kolaj Tigran Barsegian. 54. minúta, Slovan dáva darovaný gól, doslova darovaný gól. Keď si hovoril o pozornej defenzíve, toto by sa rozhodne nemalo stať. Toto by sa nemalo stávať. Je to individuálna chyba hráča, v ktorom sa veľmi ťažko niečo robí. Odrazen loptu získal Mustafič, Weiss. Ušiel Iglesiasovi, Weiss po zemi. Zmrhal! Ešte možnosť za gól! Ivan Šaponič v 60. minúte zvyšuje na 3-1. Šaponič sa dočkal, právom sa dočkal, pretože je aktívny od myslím, že prvú šancu mal v druhej minúte a v 60. sa dočkal gólu, čiže bol trpezlivý. A toto teraz Slovan presne potrebuje, držať loptu. Green goal! Andrej Green! 10 minút pred koncom dáva štvrtý gól. Prestrelil brankára Chudého. Tá lopta vyzerá, že ide do stredu brány. Stano Angelovič správne pomenoval muža, ktorý prišiel ako výborná voľba z lavičky. A to je Učák, bo... Green úplne voľný medzi stopermi. Green goal! Dneska sme využili, dá sa povedať, každú takú pozičnú chybu alebo individuálnu chybu súpera. Našťastie sme vyrovnali s tou štandardkou do polčasu, takže veril som, že to zvládneme druhý polčas a to sa aj potvrdilo. Dobrý výkon z našej strany, kombinačný, tých šancí tam bolo ešte viacej. Nám vyšiel plán, čo nám vychádzalo doteraz v každom zápase. Ujali sme sa gólom, bránili sme v bloku a Slovan to mal ťažké. Druhý polčas sme od chalanov chceli, aby pokračovali v tom, troška viacej vyššie hrali, ale tam sme urobili chybu, Slovanu sme pomohli a tam potom Slovan z toho určite užíval. Hral výborne, hral na dotyk, hral v pohybe a naši potom treťom gole rezignovali, takže myslím si, že vyhral úplne zaslúžené a pre nás to bola dobrá škola a facka zároveň. Bratislavský Slovan otočil zápas a aj keď prehrával so Sojredou, bolo to myslím, že také bezproblémové víťazstvo domácich. Áno, myslím si, že áno, aj keď Seredi zase, ako aj tréner spomínal, vyšiel ten plán, ktorým vychádzal aj doteraz, preto oni zbierali body vlastne v líge v posledných zápasoch a hrali veľmi dobre. Organizovanie, samozrejme, keď príde k takéto individuálnej chybe za stavu 1-1, dostanete Slovan naspäť do vedenia vlastne v domácom zápase, potom sa už vám veľmi ťažko hrá, museli by ste otvoriť hru u nich doma, kde to je veľmi ťažké pri tej ich kvalite, aby ste nejako zdorovali. Potom už na ten zápas sa samozrejme aj dobre pozerá, pretože tí hráči Slovana majú kvalitu. Je to pekné aj pre diváka, je tam veľa šancí. Padlo veľa gólov a myslím si, že absolútne zaslúžené víťazstvo Slovana. A najmä v tom druhom polčase, a myslím, že obaja tréneri to povedali, ten rozdiel v kvalite na ihrisku bol jasný a aj preto je Slovan tam, kde je, opäť s väčším náskokom pred Trnavou, ktorá iba remizovala v Ružomberku. Martin Regali hráva zľava, kde mu to fakt sedí, aj keď sme sa s ním bavili aj predtým, tak proste z tej ľavej strany lepšie využiť tie svoje popredné vlastnosti. Terén nám trošku robí problémy, o tom sa presvedčil brankár Dominik Takáč, ktorý minul malú domov od Gergia Tumu. Toto sa mohlo skončiť katastrofálne, ak by Tuma prihrával do priestoru brány, ale vidíme, že naozaj nepríjemne tá lopta skočila priamo pred Takáčom. Áno, ďalšia stránka tejto veci je ten terén, proste je... Diagonálna lopta od Matia Čurmu, ktorá skončila mimo hraciu plochu. Točí Ružomberok po autovom hádzovaní a je z toho zakončenie Tomáša Bobčeka. Prvá vážna príležitosť tohto stretnutia, ktorá prišla po nejakej tej kombinácii v 29. minúte. Bobček sa natlačil do zakončenia cez Jakuba Griča.
opäť Kazim Boladži a Bukata, ktorý nebol v offside. Bukata už si to hodil ďaleko a tu ho odbrojí bez problémov do Monkoš. No a Griž nezastavil Bobčeka, to je sľubná situácia pre Ružomberok. Regáli sa dostáva cez Šurmune. Výborne zapracovali Čurma a Tuma Koštrna. Ďalší nákop, Grič nie je v offside. Grič si loptu ešte spracováva v pokutovom území. Bukata si takmer odkopol, uši ešte Savidis. Procházka. Procházková lopta, Krajčírik má plné ruky práce. Rimarenko. Opäť Regáli. Regáli teraz dobre zapracoval proti trojici hráčov. Trnavy nakoniec aj dokázal vystreliť, avšak bolo to veľmi nepresné. Určite nemá nejaký prebytok skúseností, ale v tomto momente, v týchto situáciách si myslím, že väčšinu zápasu rieši tie situácie veľmi dobre. Škamina Ristovského, ktorý si robí priestor v pokutovom území, avšak netrafil priestor brány. Teraz okamžite musí pomáhať v defenzíve po Domonkošovom centri. Prichádza nebezpečná hlavička, do ktorej sa dostal, myslím, Martin Boďa. Trnava tu prišla perfektne takticky pripravená na nás, takže bol to náročný zápas a bitka skončila, vojna ešte nie. Útok na druhú priečku vám teda nevyšiel, ale asi to nebalíte ešte. Nie, tak zápasov je ešte veľa a my budeme šlapať za tú Trnavu až do konca súťaže. Trnava išla s cieľom sem remizovať, to sa im podarilo. V konečnom dôsledku asi tá remiza je zaslúžená. Nejako v tej koncovke sa trápime a tie góly nedávame. Čo nás strašne mrzí, na druhej strane nás teší, že nedostávame veľa gólov ďalej, ale určite to chceme zlepšiť a musíme to zlepšiť, lebo proste, keď nebudeme dávať góly, tak nebudeme vyhrávať. Máte obrovské problémy so zostavou, naviac pred veľkým derby proti Slovanu sa vykartoval Savidis, ten bol z toho veľmi smutný, čo mu poviete? Si ju sám vypýtal, lebo bolo to samozrejme na rozhodcu, či mu dá, nedá, ale nemusel ísť tak do toho súboja, je to škoda, ale my máme teraz 2 týždne, aby sme sa na derby nachystali a ja verím, že sa nám nejakí hráči doliečia, ja verím, že sa aj Škrtel dolieči. Trnava je mužstvo, ktoré na jar stále ešte nevyhralo. Aj preto ten bodový rozdiel na špici tabulky sa zväčšuje. Na druhej strane s tým cieľom asi, s ktorým išli do Ružomberka, úplne dokonale naplnili. Ty si bol priamo na štadióne. Áno, bol som tam. Treba povedať asi, že z obidvoch strán veľmi dobré taktické poňatie. To všetko bolo dodržané, čo asi oni chceli dodržiavať. Preto aj zápas skončil asi 0-0, pretože Trnava tam jednoznačne prišla s tým, že nechcú dostať gól, po prípade sa spoliehala možno nejaký rýchly protiútok. Zavrela kraje ihrisk, vlastne keď po strate lopty sa postavila do takej zóny, kde boli 5-4 hráči pred nimi. Tým pádom znemožili podporovať vlastne krajným obráncom, či Fabišovi a Madleniakovi, to, čo sú zvyknutí v Ružomberku robiť a potom tam lieta veľa centrov, tak to im vlastne znemožnili a práve tých centrov bolo málo miesta pre na jednej strane pre Irmarenka, na druhej strane pre Regaliho. Takže oni to zvládli, toto veľmi dobre. Naopak Ružomberok, myslím si, že nechceli ísť až do takého rizika, aby neotváral príliš veľa miesta vzadu. Nechceli takisto dostať nejaký gól a potom by sa im ťažko dobiehal výsledok, takže zaslúžená remiza. Trnava naozaj v tomto je výborná a najlepšia, možno by som povedal, v lige. Čo sa týka organizácie hry v defenzíve, chýba im ale tá nadstavba, to sú tie góly, tam aktuálne trochu strácajú. Poďme od Trnavy k Ružomberku, pretože nielen po zápase, ale aj pred zápasom sa rozprávalo najmä o jednom hráčovi a to je Martin Regáli. Do tých klidených priestorov hľadáme hráčov, ktorí majú vlastne takúto typológiu a Martin Regáli je hráč z ligy, ktorý si myslím, že si tu možnosť zaslúži a ja som tiež veľmi zvedavý, ako v podstate sa bude konfrontovať na tej najvyššej úrovni s tou kvalitou, ktorá tam bude proti nemu stať. No Martin Regáli je teda s hráčom, ktorý sa premiérovo dostal do nominácie na reprezentačný zraz, dvojzápas proti Norsku a Fínsku. Ty ho dobre poznáš, spolupracoval si s ním. Je to pre teba prekvapenie, že je tam? Pre mňa je skôr prekvapenie, že až v tomto veku. Myslím si, že to už aj Martin si musí to nejakým spôsobom vyhodnotiť sám, že prečo. Bolo tam viacero zranení, to treba tiež na rovinu povedať. Ale on
On vlastne prišiel do Ružomberka, keď my sme sa stali trénermi A mužstva s Janom Hasporom. Vtedy prišiel po nejakej dlhšej pauze, tiež bol zranený, nehrával. Myslím, že to bolo pol roka a tiež mu trošku trvalo, kým sa rozohral, ale on od prvých minút vlastne dokazoval, keď sa dostal do fyzickej kondície, že tú kvalitu má obrovskú, že on má veľké zrýchlenie, vie hrať telom, jeden proti jednému je ťažko braniteľný. Trošku ťažšie sa rozbiehal zo začiatku, čo sa týka strelných gólov, ale aj to prišlo a myslím si, že zaslúženie potom následne prišla aj pozvánka do reprezentácie. Uvidíme a súhlasím s tebou, nie je už najmladší hráč, možno ten potenciál jeho bol väčší, ale v tej kariére všetko otvorené a každý hráč má nejakú inú cestu, takže má podľa teba potenciál, aby teda presiahol našu ligu a mohol ešte urobiť dobrú kariéru? Toto je tá otázka toho, že až v tomto veku sa dostala vlastne iba z našej ligy, zatiaľ nemá nejaké skúsenosti zo zahraničných líg, čiže tých veľmi ťažkých medzinárodných skúseností nemá, ťažkých zápasov, proste kde by si mohol vyskúšať, aké to je, aby sa vedel porovnať. Čiže ja som sám zvedavý, akým spôsobom zareaguje na túto pozvánku, aké dostane príležitosť. Určite budem očakávať od neho, že minimálne v Norsku a Fínsku teraz, alebo s Fínskom, tam sa bude vedieť presadiť a ja mu to veľmi prajem. Ja mu prajem, my takéto typológie hráčov proste potrebujeme na Slovensku. Je to jednak zaujímavý hráč, pekne sa na ňo pozerá, keď je ešte efektívny, tak myslím si, že prečo nie. A ťahá určite Ružomberok, aj keď nedáva góly, ale myslím, že to je takisto otázka času. Keď hovorím, že ťahá bodovo Ružomberok, tak poďme si ukázať a uzavrieť aj skupinu o titul. Takto to vyzerá v tabulke a asi najzaujímavejší, najmä ten boj o druhé miesto. Myslím si, že teraz už jednoznačne Slovan je ďaleko, maximálne skúsené mužstvo, dobré mužstvo, čo dokazuje aj v zápasoch, keď sa mu nedarí, tak on ten zápas vyhrá. Naopak Trnava proste tie body postracala a teraz bude veľmi zaujímavý súboj až do konca od druhého miesta. Uvidíme ešte, ako sme to spomínali, 7 zápasov pred každým tímom, môže sa to tam pomeniť. Poďme od tabulky tímov k tabulke strelcov. Jakub Kadák, hráč, ktorý sa opäť gólovo presadil a asi aj na základe toho počtu 11 strelných gólov najväčší favorit, že sa mu to podarí vyhrať. A možno aj taký faktor, hrá stále proti tímom, ktoré nie sú najlepšie na Slovensku. Toto je veľmi dôležité asi povedať, že proste hraje z tej spodnej šestky, kde možno tých gólov bude mať viac, ale tak či onak, mladý hráč, talentovaný hráč, jednak góly sa nedávajú ľahko ani proti Pohroniu. Niekedy hráte o život, sa vám hrá horšie proti tým mužstvám, ktoré sa zachraňujú v lige, ako proti tým mužstvám hornej šestke, ktoré chcú hrať futbal a možno sa vám otvárajú nejaké priestory. Čiže áno, možno, že menej kvality je v tých mužstvách, proti ktorým on bude teraz hrať, ale mňa strašne teší, že je to Slovák a že je tam, kde je teraz. A naozaj, okrem tých gólov podáva aj dobré výkony, čo je, myslím, dôležité nielen pre klub, ale aj pre fanúšikov Trenčína a takýto hráči by mohli tých fanúšikov ťahať na trávniky a Jakub sa dostal aj do našej ideálnej a najlepšej zostavy kola. Špeciálne by som sa opýtal teda, ostajem pri tých ofenzívnych hráčov, na dvoch slovanistov, ktorí sú tam, asi už majú za sebou tú aklimatizáciu a teraz by mali ukazovať, že čo je v nich stále, asi sa ešte od nich čaká vyššia kvalita. Ja si myslím, že určite áno. Ja som presvedčený o tom, že keď išli do Slovana, oni boli odpozorovaní, boli proste odskautovaní. Tréner určite vie, čo od nich má očakávať. Teraz momentálne si myslím, že sú nejaké priemerné možno svojom leveli tej výkonnosti. A áno, asi správne, ako si povedal, že tá klimatizačná časť už je skončená, už sú trošku zohratí, zoznámili sa s mužstvom, s ligou. Podobne začína byť krajšie počasie, tak myslím si, že aj ich výkony môžu rásť. Uvidíme, som na nich aj ja zvedavý teda, lebo pred Slovan bude po tej lige naozaj ťažké obdobie a veľmi dôležité. Poďme od jednotlivých hráčov opäť k klubom, pretože aj keď je pred všetkými klubmi reprezentačná prestávka, tak liga bude pokračovať zápasmi 4. kola na stavbovej časti. V skupine o záchranu opäť sa dá očakávať to, čo doteraz veľmi vyrovnané bojovné zápasy a o prežitie a každý bod bude dôležitý. Každému ide o prežitie. Myslím si, že tak ako Michalovce budú chcieť udržať Pohronie, samozrejme tam, kde je a budú sa snažiť ten zápas zvládnuť víťazne, tak myslím si, že ide o veľa, aj keď na diaľku medzi Vionom a Liptovským Mikulášom. Poďme do skupiny o titul a myslím, že nemusíme veľmi špekulovať o tom, ktorý zápas nielen pre nás, ale aj pre všetkých divákov bude najlakavejší.
Samozrejme, naše derby, veľmi sa na to teším. Dúfam, že tam bude veľmi veľa ľudí, že bude krásna kulisa, že to bude športové, že to bude, že budeme o zápase rozprávať, alebo po zápase, o tom zápase rozprávať, že sme videli momentálne naše najlepšie mužstva a budeme to chváliť. Je to zápas mesiaca, dúfajme teda, že sa budeme po ňom rozprávať, najmä o tej futbalovej kvalite. Myslím, že naozaj sa máme na čo tešiť. Marek, dnes sme na konci, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. No a tak, ako sme v štúdiu spomínali, tak pred Fortuna ligistami je reprezentačná prestávka, ale čo sa týka celého projektu našej najvyššej súťaže na staniciach Nova Sport, Daito a platforme Vojo, budeme pokračovať už budúci štvrtok. Talk show v polčase. Dovidenia.